Ja tomuto národu nevždy rozumiem. Áno, poboskal som výložky, bol som rok na vojne, nosil som tam smradlavú košelu a dneska nejaký pán, ktorý sa hrá na prezidenta, ide tam na 2 týždne a vtedy si vybavil modrú knižku a vyhol sa vojne. 2 týždne sa hrá Peter Pellegrini na vojačika, keď bol mladý na vojnu nešiel. Kandidát koalície, vy ste ho podporili, pán Danko. Jasné, to je dieťa Roberta Fica. To som mal robiť v druhom kole. Musel som voliť Pellegriniho a vždy som vám hovoril, že bude sa správať jak Ľudovít XIV a kašľať na tento národ. Aj sa to deje. Ja som mohol Smer položiť 2018 po vražde Kuciaka. A ja si neviem predstaviť vládu v tej dobe Sulík, Matovič, Kollár a neviem kto. A takisto si neviem predstaviť vládu so Šimečkom, Matovičom a odpustíte ani so Saskou, pokiaľ principiálne sa nezhodneme v niektorých veciach. Vy si myslíte, že som sníval ísť do vlády s Bugárom a Ficom? Ale som si uvedomoval tú zodpovednosť. A ja viem, že nerobia sa dobre všetky veci, ale nemôžem a nechcem tú vládu rozbiť. To, že sa nevie Robert Fico po rokoch v politike správať ku koaličným partnerom, to je pravda. A pokiaľ sa Robert Fico nenaučí vládnuť s koaličnými partnermi, tak v ďalšej vláde budú vládnuť títo ľudia. Vy si myslíte, že nevidím, že niektoré veci už sú zlé zo strany Smeru? Vy si myslíte, že to nevidím? Vy všetci len viete pekne rozprávať vrátane Pellegriniho, niekedy aj Fica. Ja som takého Roberta Fica nepoznal. Ja ho v mnohých veciach nepoznávam. Aj teraz ide do Gdansku, kde ide dať ruku Zelenskému. Ja sa pýtam, prečo sa nepostaví na stranu poľského prezidenta, ktorý Zelenskému zobral vyznamenanie? Nechápem to. Odišiel Viktor Orbán a zrazu sa Robert Fico zase zmenil. Nechápem ho. Moju tvorbu môžeš podporiť zakúpením merču alebo cez Patreon. Odkazy nájdeš v popise videa. Ďakujem.